I v O2 rozumejú po francúzsky. C'est ma bite. For English press 2. Fasto. Nákupe našich služieb počkajte prosím na svojich operátorov alebo na internet na www.outu.sk. Pri iných požiadavkách volajte na zákaznícku linku 949. C'est my bit. Dovoľte, aby sme vás informovali, že v záujme zvyšovania kvality našich služieb môže byť hovor s našim pracovníkom monitorovaný. Pokračovaním v hovore súhlasíte s jeho nahrávaním. Nechaj na repráku. Príjemný dobrý večer, prajem Martinovi spoločnosti o to, komu môžem pomôcť? Je demande de la français. Prosím? Je demande de la français. No. C'est ma bite. C'est my bit. Do you speak English? Yes. Yes. Wait a moment, please. Okay. Sprechen Sie Deutsch? Nein. Nein. Haben die Stelle ehrliche Malaysia? Nie. A me presto uto italiano? No. No. This is my tip of USA. Once more, please. Yes. This is my iPhone, I'm chess. I'm yes. My 2014, this is my iPhone, this is my dollar. 2014. Ešte niečo chcete s niečím pomôcť? My iPhone, my chess, Áno, môžete po slovensky. Môžem. Ďakujem pekne. Potrebujete s niečím pomôcť? Už nejak. Ďakujem pekne, do počutia. Príjemný víkend, do počutia. Yes, this is my of USA. No, tak ste videli všetci, že jak to vyzerá, keď O2 operátor odpovedá na rokové otázky. A sú tam sami nevzdelanci, nevedia žiadne jazyky, len po slovensky.